ťa naučiť sa. Čus, bus, autobus, natáhni si kahoty. Ty si sa čo nepozdravil, no vidíte, on sa nevie správať. We are back, baby. We are back. Čo? Nie, zase prehráme. Veď ale troška sa staraj. Utek, utek. Debil. Na čo si dal slovo? Neviem. Len tak proste. Jebať slov. Čo, veď nechomíniem, či? No, mám gadget navyše, mám gier. Nabij mi ultinku, ďakujem. Mám hypercharge. Dobre, už mám hypercharge. No, to je super. Ty máš hypercharge. Teraz zomreš. No a čo sme tretí? Máš gadget, aby si ma vieš. No paráda, mám gadget. A čo, akože idem ho minúť, nie len tak. A? B. Teraz ich vypnem. A ja. Ahoj. Bober. Bober. Bober! Kur... Ja si dám teraz Jašeli. Ale nie, ja si dám Darila. Alebo nie, vôbec nejdeme hrať na to bude najlepšie asi, lebo... Ale ja potrebujem z toho urobiť názov. Púšujeme bule a my... Jasné, robíme si čo chceme. No, vidíš. No sa... Už hráme. Super, už som mŕtvý? Ako to? Ja som ich zabil všetky. No jasné, ja... Potom Edgar je nejaký šikovný, počúvaj. Ja som tiež šikovný. Ty si strašne šikovný. To čo bude, akože si tam postavil, nech ťa nahituje však? Aby si mal hyperchar, no tak ty si šašek. No super. Ty kokso, najlepšia hypercharge. Wow, to bolo super. Vyhrali sme, a čo? No super, na čo si použil do hypercharge? Ja som zabil. Šašek, prediction bro. Kur, bober. Som skoro zomrel. Ako ma môžeš vždy tak máš takú sviečkovú? Ja som už jediný prečo. No hej, ty s bulom. Bombové. Nabij mi ultinku. Ale ona má tiež hypercharge. Nabij mi ultinku. No super, čo teraz ideš robiť? Som strašne zvedavý, čo ideš robiť. Šelina je taká krpi. Tak to bola ultinka, ty kokos. Kde je Edgar? Edgar! 1000 coinov, čo si za to hneď kúpi? 1000 coinov. No poď. Vyžral. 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 Ja som dal všetkých troch. Či? No jasné, vieš čo? Už som prečo mám asi 2 killy? Už som... Dobre, Colt je dole. Daryl je dole. Sapojím to Edka, je strašné. Ale aj ty si skapal. Lebo som si chcel nabiť. Tak to si deláš. Zabij ho, zabij ho! Traf sa, poď! To čo si urobil? Tak ten Mortis to totálne vyšefil. Videl si ho? Všetko... A keďže z polhodinového natáčania mám iba tieto funny momenty, tak vám pustím súkromné funny momenty s Mikým. Celé video tam bude počuť iba suchorenie, že... A na čo nám bude super schopnosť? Bú, dostáva na... Ty... Nekrič! Nerušené! Poď, poď tam... Ty si... Pozri sa na tvojho bodyguarda, ten nám pekne krásne mládi. Hej, no povieš čo, zaplať mi tu s kreditkými ozem. Ja toho chlapca zabijem. Super. Kakačka. Iba počujem, ako klikáš do toho mobilu. Dobrý Franklin, počúvaj. Ty už si z toho GTAčka úplne zmagorený. Dneska už druhá legendárna star dropa. Au. Čo ťa bolí? Yes. Krásne zvuky. Poďme hrať s Mírkom. Ikea. Ja Ikeu, poď, ideme na Ikeu. Ideme na Ikeu. To bude Putin. Zabij ho. Zejno. Putin má armádu, je pravú starú, to nepovedá. Ronaldo nevie brániť, takže poď. Ak prehráme, tak ti vytrhnem žľazu. Nie, veď poď, Miroslav už nehrá. Normálne ty si zbrávka, robíš, že sníč bránku a vyhrá. Pozor, pozor, Demolition akcii. Čo robíš? On tu rozobírá mobil, kámo, keby ste ho videli. Kámo, nezomri. Opovaj sa zomriť. Oto, ty si... Ty kokos, to je... To neboli hlava z neho.
Kde si šiel? Tu na nie si... Ešte choď po pávere, samozrejme, aby si bol bohatý predtým, ako zomreš. Ty si fakt inteligentný chlapec. Tak, počkačku zapíname. Počkaj, naftu musím natankovať. Hráme na 3 výhry. Ak sa uvidíme, tak nebudeme do siela strieľať, hej? Coldman. Tak si prečítaj jeho meno. Som pokazil. Ja som zabudol, že Bull dáva také pecky na blízkosť. Veď kríkni to rúžové. Ty... Takže do komentárov mu napíšte trest. Fakt, ten chlapec je retard, fakt. O! Epic. Iba. Ja nemôžem strieľať! Ja nemôžem strieľať! Vidíš, ja o tomto hovorím, že ty stále zomieraš. Teraz si treskám hlavu o gauč. Tam je Leon. A oni majú... Tam je Leon, tam je... Už není Leon. Tam je Rosa, tam je Rosa. Už není Rosa. Ešte je. Už není. Ešte predtým sa ideme premenovať. Hráme proti bodom, takže to bude paradička. V tomto videu si urobíme aj opening, takže ideme na to. Poď, 5. do 5. Legendary! Poď. Sweet. Teraz tam dám fotku Ronalda. My sme vyhrali proti normálnym hráčom. Oni normálne si sadí. Nie sa takto dobre. Ja viem. Nie sa. No poď, idú tebe paradajky po ceste. A jedna kričí, aha, keču. Ten bol dobrý. Máme tu a teraz... Poď. Ideme do byto kravy. No. Ó, kámo. Kde si zas išiel? A teraz zomreš, však? No. My sme písali výslovno z pizza a spolužiaľ môj taký, vieš, blbý. No, tak tam napísal čo, no. No, išiel za dvere. Vieš čo, tu sa My sme mali, vieš, že sa učia. za dvere. Som si mal búl, aby som ich... Ty by si ich rozdrel. BOOM! Legendary! Let's go. Tak nič. Poď, stúpit. Lebo opýtame sa, počkaj. Toto je náš verný fanúšik, ktorý má u nás určite odber, tak sa ideme opýtať. Ale ja neviem, môže aj klamať, neviem. To je už reklama, to neviem, či idem preferovať. Možno ak mi pošle 20 eur na účet, tak... Idem si rýchlo dať dole odbav. No dávaj. Prestávka len. Ahoj, stát. Dobre, to späť. Prosím, vydrž! Idem, berem. Že to je nejaký Edgar proste je spípnutý. Asi prišla mamka do izby. Sus! Chcípol! To nie je možné! Ja to nebojím. Stále musíš chcípať! Celú dobu proste! Normálne ty si Bull a máš tam Mortisa a Edgara. To je akože najväčší counter, ale ty aj tak chcípieš!